Ahoj, vítam vás v ďalšieho videa a toto bolo také skúšobné video na moje nové intro. Ako sa vám páči, je to Madagaskar. Urobil som to tak, že som proste si nasnímal toto CDčko Madagaskar, ako je tu aj hra, neklamem. No to som si nasnímal, potom som to zostriol. Potom som to vložil, potom som tam natočil toto video a potom som to zložil dokopy a je to hotové. Takže ako sa vám toto intro páčilo, napíšte do komentárov a nezabudnite dať taktiež like, aj odber, ak sa vám bude toto video páčiť. Takže ešte k tým let's playom budeme natočiť aj takúto srandovnú hru, ak sa vám bude páčiť. Bude to také skúšobné video na túto hru. Už som urobil aj to teraz to logo, teda to nové intro. Tak už som povedal, že môžete dať like. A teraz sa s vami lúčim, tak ahoj!